Zúčastňujete sa aj v súťaži, spomente svoje úspechy. No, my nemáme úspechy. Ale zúčastnili sme sa na viacerých. Boli sme v Košiciach finalistami 2 razy. Na nejaké festivaliky nás zobrali, kade tade, všelikde. Či sme boli úspešní, neviem. Hráme doteraz, tak asi sme boli spokojní. Raz svet bude mať na dlani, znesiem sa z parapety a šikmým letom šarkaní zletím, kam slnko letí. Keď objíma si celú zem, sadnem si vedľa neho a do zimy tam spočiniem, až potom s prvým snehom požiadam vietor o tanec a vezmeme sa vedno. Važivly v klopko zmotané, važivly s dušou. Ako to je s financovaním? Je ťažké financovať si takúto záľubu? Tak všetko, niečo stojí, každý špás, čo si stojí. Tie nástroje, na ktorých hráme, není zadarmo, ani tie nádherné priestory, ktoré tu vidíte, nie sú zadarmo a možno je to otázka smerom k potenciálnym sponzorom, ktorí by nás radi sponzorovali do budúcna, či už teda na naše CDčko alebo na čokoľvek iné, tak budeme veľmi radi. Áno, ja by som to tiež takto videl, že ako kúpiť si nástroj a hrať na ňom, to je niečo také, že to už je dneska samozrejmosť. Dokonca už je samozrejmosťou aj to, že kapela si musí byť schopná nahrať svoje CDčko. Myslím takým spôsobom aspoň, že aby ho mohol dať na net. A už to musí mať nejakú úroveň, lebo v dnešnej dobe je toho toľko, že každý druhý je hudobník. Ale stále je najdôležitejšie v dnešnej dobe, aby sa to niekde proste trošičku pomasírovalo do tých hlav. To znamená, ako tu to Majo hovorí, a to len sprostredkujem, že marketing, pretože dneska som čítal také zaujímavé veci práve od hudobníka, s ktorým sme si zahrali, a ten má na to veľmi podobný názor, že proste nie všetko, čo sa hrá, je dobré, ale na druhej strane všetko, čo sa hrá, je komerčne úspešné, a to znamená, tá kapela je v povedomí. Kde my ešte nie sme. Chceli by ste byť slávni po celom Slovensku minimálne, alebo aj po celom svete? Chcieť je pekná vlastnosť. To je tak všetko. Ale tak známy, ako známy. Keď si to zaslúžime, tak fajn. No ja by som, neviem, či by som chcel byť známy a slávny. Ja by som chcel, aby sa naša hudba páčila proste čo najviac ľuďom. To znamená, nie aby bola masová, ale aby sa nám podarilo to sprostredkovať čo najviac ľuďom, aby proste k tomu mali možnosť prísť. Dôkaz na mieste
Veď sme tu len tak pre radosť, chvíľa je výnimočná a táto mola nočná chce na mňa zapôsobiť sama. Neviem, či viem, či tomu rozumiem, prečo keď spím, tak sa nezhodujem. Zastavte zem, pre mňa je